Šalom. Toto video robím špecificky pre synov Božích. Boh položil na moje srdce z písma nádej pre tých, ktorí zomreli. Chápem tomuto najviac, lebo toto bolo súčasťou môjho života. Tiež som synom Božím skrze vieru Ježiša Krista, skrze milosť, skrze krv barankov. Ale bol čas v mojom živote, keď som skutočne v duchu zomrel. Opustil som Pána, šiel som do sveta, svet sa ma zmocnil, telesná žiadosť sa ma zmocnila, ostal som telesný a v duchu som úplne zomrel. Kvôli tomu toto video chcem robiť pre tých, ktorí zomreli. Je pravda, že i Syn Boží, znovuzrodený, skriesený, vytrhnutý z moci tmy do svetla, môže zomrieť v duchu. Je to pravda. Aj písmo toto učí, aj zažil som to osobne na svojom živote. Ja nebudem zdržiavať, aby si vydržal toto posolstvo vypočuť až do konca. Budem sa snažiť ho vysvetliť čo najrýchlejšie. Kvôli čomu? Viem, keď som bol mŕtvý v duchu, nevládal som pozerať videá o Bohu, maximálne minútky, 2 minútovky som pozeral. Kvôli tomu chcem čo najrýchlejšie ti povedať, že máš nádej. I mŕtvi, ktorí zomreli, majú šancu, majú nádej stať z mŕtvych. Písmo hovorí v Lukášovi, 15. kapitola, hovorí o synovi, marnotratnovi synovi, ktorý, ako Ježiš učil, že istý človek mal 2 synov. Mladší z nich povedal otcovi: Otec, daj mi podiel z majetku, ktorý mi patrí, a otec im majetok rozdelil. Po niekoľkých dňoch si mladší syn všetko vzal, odišiel do ďalekej krajiny a tam svoj majetok hirivým životom rozmarnil. Tu je syn. Nemôžeme popierať, že to nebol syn. Jeho otec je Boh. Tento chlapec, tento človek bol synom Božím, ktorý jedného dňa vzýval Krista, miloval ho, nasledoval ho, mal cirkev, mal svojho pastora, mal okolo seba bratov, sestry. Ale jedného dňa, kvôli tomu, že možno nerastol a nedozrieval, Satan ho oklamal a tento človek opustil otca. Písmo učí, že prišiel tento syn k otcovi. My v skutočnosti neprišli sme otcovi suverene a povedali sme, že odchádzame, ale istým spôsobom sme opustili otca. My sme opustili otca. Boha i svojho otca, lebo sme synovia. Sme synovia. Možno si uveril Boha pred 10 rokmi, po 5 rokov si spadol, zomrel si a možno si hovoríš, že už nie si syn. Nie, ty pred 5 rokmi si bol syn, stále si synom a ostane synom, lebo to bol Boh, ktorý ťa našiel, to bol Boh, ktorý si ťa vyvolil, to bol Boh, ktorý ťa skriesil, to bol Boh, ktorý ti dal ducha, to bol Boh, ktorý ti dal vieru. A počúvaj, čo tu písmo hovorí. Tento príbeh, ak si syn, ty poznáš písmo, ty poznáš tento príbeh. Ja ho celý čítať nebudem. O marnotratnovi synovi ty poznáš Lukáš. Evanjelium Lukáša, 15. kapitola od 11. veršu. Pozorne počúvaj, možno si počul tento príbeh mnoho raz, veľakrát, ale počúvaj, čo tu hovorí otec. Ale otec povedal svojim slovom, keď sa tento syn vrátil, keď učinil pokánie, keď vstúpil do svojho svedomia, do svojho srdca a rozpomenul si na svojho otca, na Boha, na svojich bratov, na množstvo hojnosti chleba, Božieho slova, života. Tu otec, Boh hovorí, ale otec povedal svojim slovom: prineste rýchlo najkrajšie rucho a oblečte ho, dajte mu prsten na ruku a obuv na nohy. Priviete to krvné tela a zabite ho. Jedzme a radujme sa, lebo tento môj syn bol mŕtvý a ožil. Bol stratený a našiel sa. A všetci sa začali radovať. Bratu, chcem ti povedať, ak si v takej situácii, že už nevládze sa modliť,
nevládzeš v duchovne sa postaviť vôbec. Že ráno staneš si telesný, večer si ľahneš telesný. Už prechádzaš dlho to v tom takom duchu, v takej slabosti, že nevládzeš sa postaviť. Chcem ti povedať, bratu, že si mŕtvý. Si mŕtvý. Niekedy toto Boh skrze písmo povedal, že som mŕtvý. Boh mi je svedkom. Jak som sedel na posteli, bol som pod vplyvom omamných látkov. Boli to drogy. Keď mi Boh, ja som bol v takej situácii, ale verím, že to bol Boh, mi povedal, poď do slova. Boh ma tak zmocnil, pozbudil. Otvoril som si marnotratného syna, lebo som hľadal takú cestu, jak sa zachrániť. Čítal som opakovane tento príbeh, ale nič som nevnímal. Až keď som sa dostal a Boh ma zastavil pri tomto verši, keď som prečítal, bol mŕtvý. Ty si mŕtvý. Človek, ktorý zomrie v tele, už nevníma. Je mŕtvý. Môžeš do ňoho žďuchať. Môžeš na ňo volať, kričať. On nepočuje. On nevníma. Jeho telo je mŕtve. Ty v duchu takisto si úplne mŕtvý. Si ponorený do hriechu. Nestalo sa to za jediný deň. Ty si pomaly flirtoval s hriechom. Či si žena, alebo chlap, mladý, alebo starý. Ak nevládzeš sa postaviť, vrátiť Bohu medzi svojich bratov, všetko ťa už pohoršuje, nič nevidíš, požehnanie. Hovorí, ty si mŕtvý. Chcem, aby teraz na teba padla bázeň Božia. Aby si uvedomil mene Ježiša Krista, čo znamená, že si mŕtvý. Aby si sa zľakol. Lebo ak si mŕtvý a v tom duchu zostaneš, nie si spasený. Ďalej hovorí, bol mŕtvý a bol stratený. Stratený človek je ten, ktorý sa hľadá, ale nemôže sa nájsť. Je v labyrinte. Hľada východ. Chce nájsť zase cieľ. Chce nájsť život. Chce nájsť, ale nemôže, lebo je stratený. Si predstav, že si zoberieš malé dieťa, dáš ho do nejakého labyrintu a nemôže z toho labyrintu výjsť. Tak mŕtvý človek a stratený nemôže sa rozviazať, nemôže sa vyslobodiť, lebo je mŕtve, je stratený. Ty nemáš silu, ty nemáš ducha, ty v sebe nemáš silu a moc zase sa oživiť. Vieš, keď si bol zachránený, prvýkrát, keď ťa Pán oživil, ty si bol mŕtvý, písmo hovorí, boli sme mŕtvi, telesné žiadosti nad nami panovali a vládli. A potom ťa Boh oživil a ty si začal milovať Boha, začal si nasledovať Boha, začal si rozumieť písmu, začal si sa modliť, začal si robiť duchovné veci, ktoré si vôbec nepoznal. Zrazu si po nich túžil, lebo Boh ťa skriesil. Ale keď si zomrel, keď si sa stal zase týmto synom, ktorý marnotratne rozmrhal Božie poklady, ducha, ten život, písmo, cirkev, milovanie svojich bratov, svojho pastora. Ty toto všetko si strátil. Si ďaleko, písmo hovorí, že odišiel do ďalekej krajiny. To znamená, že úplne ďaleko od Otca. Úplne ďaleko. To nie, že len fyzicky, ale duchovne si sa vzdialil. To znamená, že si mŕtvý. Mŕtvý. Uvedomuješ si, že si mŕtvý. A smrť má v sebe silu. Nepustí ťa. Jedine, čo sa zmôžeš, len hrešiť. Iba hriech, my sme duša, my potrebujeme svoju dušu niečím sytiť. Ak ty nemáš ducha Božieho, ty svoju dušu sytíš hriechom, telesnými vecami. Preto mám pre teba nádej. Počúvaj, čo ti hovorí Otec, ale najprv si všimni syna. Syn, tento príbeh Ježiš hovoril strateným a mŕtvým. A on im dal inštrukcie, ako sa vrátiť. Počúvaj tieto inštrukcie, počúvaj túto cestu, pozorne počúvaj. Ak sa bojíš a ak pláčeš v svojom srdci, že chceš sa vrátiť, počúvaj. Pozorne počúvaj. Pozri na toto slovo, čo hovorí písmo. Keď všetko premrhal, nastal v tejto krajine veľký hlad.
a on začal trpieť núdzu. Išiel teda a uchýlil sa u jedného obyvateľa krajiny. Ten ho poslal na svoje pole pas svine. Túžil sa nasytiť aspoň strukmi, čo žrali svine. Ale ani tie mu nikto nedal. Vstúpil do seba. Počuješ? Vstúpil do seba. Toto ti nemôže zobrať Satan. Toto ti Satan nezobere. Ty teraz môžeš zatvoriť oči. Vstup do seba. Vstup dovnútra. Do svojich myšlienok, do svojho srdca, do svojho svedomia. Vstup do situácií, v ktorých sa nachádzaš. A počúvaj. Vstúpil do seba a ja hneď obidem niektoré veci a ukážem ti tú cestu. Tá cesta, ktorá vedie zase k otcovi, počúvaj, hovorí si syn. Lebo to hovorí, že koľko nádejníkov má v dome môjho otca, sluhovia majú množstvo chleba a ja tu hyniem. Ty hynieš. Ale počúvaj, čo hovorí 18. verš. Vstanem, pôjdem k svojmu otcovi a poviem mu, Otec, zrešil som proti nebu aj proti tebe. Nie som viac hoden volať sa tvojim synom. Príjme ma ako jedného zo svojich sluhov. Vstal teda a šiel k svojmu otcovi. Ešte bol ďaleko, keď ho otec zbadal. Počúvaj pozorne. Tieto inštrukcie teraz pozorne počúvaj. Vstanem. Postav sa. Postav sa. Ježiš tu hovorí cez ten príbeh. Vstanem. Postav sa najprv. Nech si akomkoľvek situácii, nech si akokoľvek slabý. Ježiš ti hovorí vstaň. Postav sa. Ďalej hovorí a pôjdem. Hovorí vstanem a pôjdem. Počuješ? Vstaň a poď. Vstaň a poď. Kde? Vstanem a pôjdem. Počúvaj pozorne. Vstanem a pôjdem k svojmu otcovi. Počuješ? Vstaň, poď ku komu? Nie ku človekovi, nie ku ľuďom. Možno kvôli tomu si aj zomrel, že si sa opieral o ľudí. A stále si sa pohoršoval. A flirtoval si s týmto. A tento, a môj pastor to a to. To robí smrť. Pozor na to. Aj to môže vypôsobiť duchovnú smrť. Lebo ty máš byť upretý na Neho. Ty máš hľadieť na Neho. Na svojho Boha, ktorý ťa povolal do života. A hovorí, vstanem a pôjdem a poviem. Počuješ? Vstanem, vstaň. Poď a povedz, vyznaj. Počúvaj, čo tu vyznáva tento syn. Vstanem, pôjdem ku svojmu otcovi a poviem mu. Povedz mu. Poviem mu. Otec, zhrešil som proti nebu a proti tebe. Celé nebo bolo svedkami. Čo robíš? Je svedkami. Je otec i celé nebo. Je svedkami, čo práve teraz robíš a ako žiješ. Ty vieš, teraz už chápeš, čo je smrť. Ty hrešíš. Ty hrešiš. Ten hriech ťa pohlcuje a pochováva, zažíva ťa pochováva. Vzdialuje od otca do ďalekej krajiny. Ale počúvaj, tento syn hovorí, stánem a pôjdem a poviem. Poď, vstaň a povedz, oče, zrešil som. A počúvaj ďalej, čo tu tento príbeh hovorí. Vstal teda a šiel k svojmu otcovi. Ešte bol ďaleko, keď ho otec badal, zľutoval sa nad ním, pribehol k nemu, hodil sa mu okolo krku, vyboskoval ho. Syn mu povedal, otče, zrešil som proti nebu i proti tebe. Nie som viac hoden sa volať tvojim synom. Počúvaj, tento príbeh ti hovorí, vstaň a poď. Mnohí tento príbeh počuli, ale neurobili to, čo tento príbeh im hovorí. Ak neuveríš a neposluchneš tento príbeh, nič sa nestane, zostaneš tam, kde si. Ja bol čas v mojom živote, keď som si uvedomil, že v tomto príbehu tento syn nielen vyznal, vstanem a pôjdem, ale nedbal na to. On dbal na to, lebo písmo hovorí, a teda vstal a šiel a povedal. A počúvaj, keď vstal, šiel, nebol prvý pri otcovi. Ty keď skutočne vstaneš, počúvaj, čo písmo zasľubuje. Toto je tvoje zasľubenie, toto je tvoja nádej. Vstaň, poď. Ak urobíš tieto 2 kroky a 2 rozhodnutia, že urobíš to, že vstaneš a pôjdeš, počúvaj, čo ti hovorí otec.
rozbehne sa k tebe. Otec sa k tebe rozbehne. Písmo hovorí, že bol ešte ďaleko a otec sa rozbehol. Možno si myslíš, ale ja to nezvládnem. On vie, že nezvládne, že je to pravda. Lebo ty si stratený, ty si mŕtvy, ty nevieš ani prenieť tú cestu. Ty si mŕtvy, to znamená, že si slabý. Ty možno dnes sa rozhodneš, večer a ráno už nevládzeš. Ale ak sa večer rozhodneš, ráno dáš krok a prídeš, hovorím ti, že písmo učí, že otec beží k tebe. On beží. Raz Reinhard Bonke povedal tento príbeh o Maranathy synovi a hovoril ako o starom mužovi. Starý muž dvihol svoje rucho a bežal. Náš Boh není starý. Není starý. On je čerstvý. On nemá problém, on je mocný. A on beží k tebe. Ale ty, urob to, vstanem a pôjdem. A poviem. A keď otec k nemu príde, písmo hovorí, beží, objíme ho. On ťa objíme. Si už objatý a ty hovoríš, mne sa páči, ten syn hovorí to, čo si zaumienil a povie. To nie je, že prídeš, príklad do zboru, zažiješ dotyk Boží, príklad nedeľu prídeš do cirkvi, sa vrátiš do domu Božieho, ty prídeš, zažiješ taký Boží dotyk, Božie objatie, ale nepovieš nič. Nie. Tento syn, čo si zaumienil, aj urobil celé, to je inštrukcia, tu Ježiš hovorí, toto je inštrukcia, posluchni ju až do konca. Staneš, pôjdeš a povieš. Otec ťa objíme. Ty najprv staneš, pôjdeš, potom ťa otec objíme a potom ty, lebo ty nestíhaš, lebo ten otec je prvý. Ty nestihneš ani povedať. Už otec, už Božia prítomnosť ťa objíme, objíma ťa. Ty v tejto prítomnosti povedz Bohu zo svojho srdca, s ľutosťou, Otče, zrešil som. Proti tebe. Vieš, tento príbeh Ježiš hovoril Židom. A tento príbeh je ešte silnejší pre Židov, lebo Žid, aj my, nielen Židia, nemôžeme pýtať od otca príklad dedičstvo za života svojho otca. Otec napíše závet, potom zomrie, advokát ti ho prečíta a odovzdá. Ale tento syn za života svojho otca už pýta. Ty vieš, čo si urobil týmto životom, ty a ja? Ponížili sme otca. Ty si bol svedkom toho, že si bol Boží syn. Ty si zvestoval, ty si hlásal, ty si spieval. Ty si všade bol. Ty máš x svedkov, že si bol Boží syn. Vyznával si Ježiša Krista. A potom prišiel čas, keď si odišiel do sveta. A pred celým svetom, tí, ktorí videli na tebe synovstvo, videli, že si ponížil otca. Ponížil si otca. Ty si zosmieštil celé Božie kráľovstvo. Ty si zostudil a ponížil kráľovstvo i svojho otca. Zrešil si, ty a ja mocne sme zrešili proti otcovi. Ale otec ti hovorí, poď, vstaň, vyznaj, objímem ťa. A vieš, keď otec ho objal, môžeš si ten príbeh prečítať sám. Keď ho otec objal, tak ten syn, keď hovorí, tak otec sa ako keby otočil dozadu a syn hovorí, otec zrešil som, ale otec s ním nerozpráva, otec rozpráva s anielmi. Hovorí so svojimi služobníkmi. Rýchlo, prineste rucho. Oblečte ho, si celý dotrhaný, to je rucho, je celé špinavé od hriechu, ale prvé, čo robí otec ťa ospravedlňuje, dáva ti rucho spravodlivosti, úplne, každú vinu, ktorú na sebe máš, každý hriech, ktorý si vykonal a si ponerený do slabosti, si úplne slabý, hneď otec ťa oblieka do moci, ospravedlňuje ťa a ak je Boh s tebou, kto proti tebe, bratu, sestra, už nikto. Ani Satan, ani žiadny človek môže poukazovať, že včera si bol so mnou tam, nie si v zbore. Si ospravedlnený, si spravodlivý skrze krv baránka, skrze rucho baránkové, si oblečený, si čistý, si dokonalý, si svätý. Nemôžeš o tom pochybovať, lebo Kristovo rucho je sväté, je čisté, je dokonalé. On ti nedá rucho pastorové, on ti nedá rucho tvojho brata, on ti dá svoje rucho, oblečte ťa. Potom hovorí, obujte ho,
Obujte ho. Z písma vieme, že Boh Mojžišovi povedal, že zobuj sa. Mojžišovi hovorí, zobuj sa, lebo pôda, na ktorej stojíš, je svätá. Inými slovami, ale ty máš ešte špínu na svojich nohách. I Peter chcel umyť sa celý, ale Ježiš mu povedal, nie, ty si čistý, iba nohy. Ale synovi hovorí, nezobúvaj sa. Synovi hovorí, obuj sa, to je úplne iná úroveň. Zase sa obuj. Zase si obuj topánky. Zase dnes ti odpúšťam a zajtra o tom hovor. Nech sa smejú, nech ti možno niektorí neuveria, ale tí, ktorí sú mŕtvi v duchu, oni budú vedieť, že toto je Boh, toto je Otec, ktorý ho zase skriesil. Obuj sa. On ťa obúva, on ťa obleká, dáva ti prsteň, dáva ti autoritu nad duchovnou temnotou. Satan už nemá právo. A potom hovorí, zabite to krvné tela. To je Kristus. Zase tá istá krv, ktorá ťa zachránila, ospravedlnila, očistila. Zase tá krv, ktorú si šľapal, ty a ja. My sme šľapali po krvi Kristovej. Neexistuje väčší hriech u kresťanskom živote. Nešľapanie po krvi Kristovej. Šľapeš po zmluvu, ktorú učinil Hospodín skrze syna, skrze krv. Šľapeš. Ale Boh hovorí, tu máš tú krv, zase ťa očisťuje. Príjmi to. Príjmi to. Vstáň, mene Ježiša Krista. On hovorí, syn, vstanem a pôjdem a vyznám. A môj Otec ma objme, oblečie, ospravedlní, obuje, dá mi prsteň. A krv Kristova zase na môj život, ktorá ma dokonale očisťuje. A ty si synom. Ty si bol synom a si synom. Zostáva synom na veky vekov. Vstupuj do Božieho kráľovstva. Vstupuj do dvora. Vstupuj do svätyne. Vráť sa k Bohu. Modli sa. Čítaj písmo. S radosťou odporúčam. Začni s Lukášom 15. kapitolu. Poď. Ja som bol mŕtvý. Som živý. Z milosti Božej. Tento príbeh, slovo Bože, ma zase navratilo a zase skriesilo a žijem a slúžim Hospodinovi. Už nikdy viac v mene Hospodina. Už nikdy viac šľapať po krvi Kristovej, po baránkovej krvi. Amen. Ak toto slovo zasiahlo tvoj život, príjmi ho. Iná nádej není. Nehľadaj inú nádej. Nehľadaj iné cesty. Neexistuje cesta pre mŕtvého. Si mŕtvy. Pamätaj na to. Si mŕtvy. Môžeš čítať príbehy. Ani v jednom príbehu nenájdeš, ako v tomto príbehu. Bol mŕtvy. Otec hovorí, bol mŕtvy. Amen. Boh ťa žehnaj. Nech ti Hospodin dá silu vstať, rozhodnúť sa, vyznať svoj hriech, vrátiť sa k Bohu. Amen.